Pekný večer, nedeľný večer vám prajem všetkým, ktorí ste sa pripojili na dnešný posledný technický webinár. Vieme, že už od 1. marca tieto technické webináry nebudú. Budú každú stredu. Medzinárodný webinár sa bude diať, o tom sme tiež hovorili. Budú ju ako komentovať a sprevádzať pán Sibiriakov a pán Alex Suchodojev, mimochodom, ktorí tiež boli včera, predvčerom s nami v Minsku, pricestovali zajtra a pricestujú sem na Slovensko, nakoľko útorok začína výstava v Brne, kde sa zúčastňujeme. Budeme tam mať 4 workshopy. V stredu, štvrtok je táto výstava v Brne prístupná pre verejnosť. No a potom v sobotu sme zorganizovali na 4. marca takú konferenciu v jednom hoteli v Brne, myslím Continental, ako sa volá ten hotel, pozvánku ste dostali, čiže ste srdečne všetci vítaní. No, poďme sa pozrieť dnes, aj keď trošku nevyspatý, unavený. Zase mám jednu skúsenosť, ktorá sa potvrdila, že pri takýchto návštevách v Minsku sú noci veľmi krátke, čiže je potrebné spať veľmi rýchlo, že? Lebo napríklad dnes ráno sme odchádzali z hotela o 5, čiže o 4 sme stávali, spať sme išli asi o 3, takže naozaj krátka noc, veľmi rýchlo bolo treba sa vyspať. No a teraz už sme samozrejme fit. Ja som si pripravil, čo som stihol pre vás, taký prehľad tej návštevy našich arabských partnerov v spoločnosti Skyway. Zúčastnili sme sa na rokovaní v kancelárii pána Junického, navštívili sme Ekotechnopark, kde partneri sa mohli previesť na Unibajku, previesť, hovorím. No a potom samozrejme ďalšie rokovania v tom Ekodome, Ekotechnoparku. Potom sme navštívili závod, kde si tiež naši partneri zajazdili aj na tom elektromobile, zajazdili si na elektrobicykli. Myslím si, že obojstranná spokojnosť vysoká, samozrejme, budem to komentovať tak, ako tie veci rad za radom nastali. Čiže ešte raz vítam vás, moje meno je František Solár. Dnes naposledy technický webinár so zaujímavosťami ohľadne návštevy arabských partnerov spoločnosti Skyway. No, prvýkrát sme cestovali do Minska bez víza, čiže sme si vyskúšali, žiadne problémy nenastali, pekne nás pustili. Prvé veľké prekvapenie, ktoré nás stretlo priamo na letisku, bolo, že osobne nás čakal pán Junický. To si myslím, toto je taká, som robil takú selfie fotku tuto hore na letisko, kde sme tak pri kávičke, v takom dobrom zákusku sme sa zvítali, kde sme proste povedali, čo bude nasledovať na takú pol hodinku. Potom sme sa rozlúčili, pán Junický išiel samozrejme domov a my sme pokračovali s pánom Gamalom Morsim, ktorý je generálny sekretár Arabsko-slovenskej obchodnej priemyselnej podnohospodárskej komory u nás na Slovensku. Už viete, že ja som tam taký výkonný viceprezident, tak sme s pánom generálnym sekretárom sme cestovali, ako som spomínal, osobne nás pán Junický privítal na letisku s pánom Baburinom. Potom sme išli do hotela po takom krátkom rozhovore. Potom my sme trošku absolvovali takú nejakú prechádzku. Odišli sme do hotela Belarus, nakoľko teraz sme bývali v novom hoteli v Renaissance. Bol nám tento hotel odporúčaný aj pánom Baburinom, aj pánom Junickým, nakoľko čakali sme tú vzácnú návštevu z krajín GCC, čiže našich arabských partnerov, kde nám bolo povedané, že no, tak asi ten trojhviezdičkový hotel Belarus by nebolo práve to orechové pre nich, tak
sme boli nútení aj my sa ubytovať v takom drahšom, luxusnejšom hoteli. Ale ten výhľad z toho hotela Belarusko 21. poschodia, to je proste nádhera, tak sme tam s pánom Gamalom večer sa odprechádzali, urobili zo pár fotiek, no a trošku sme sa porozprávali, no sme sa pripravovali na ten akože zajtrajšok. V piatok bol ako pre nás hlavný deň, mali sme jednoznačný taký plán, by som povedal, ale k tomu sa samozrejme dostanem. No ráno sme po raňajkách nás zobrali do firmy, do spoločnosti Skyway. Viete, že tri poschodia má spoločnosť prenajatých, opäť po pozvítaní aj s generálnou raditeľkou spoločnosti, s manželkou pána Junického, s Natáliou sme začali rozhovory. Pán Junický sa pýtal na investície zo Slovenska. Má ohromný prehľad, ako ktorý štát funguje. Ohromný prehľad aj po finančnej stránke, aj po tom, že aké akcie sa organizujú. Naozaj ten človek má všetko v hlave, aj keď tá finančná stránka nie je jeho parketa, má o všetkom prehľad. No s pánom Morsim Gamalom sme mu predstavili proste aj činnosť tej Arabsko-Slovenskej obchodnej priemyselnej poľnohospodárskej komory. Povedali sme, že organizujeme taký medzinárodný summit na Slovensku, v Bratislave, koncom mája, kde sa zúčastnia veľmi významné osobnosti. Pevne veríme, že príde aj prezident Českej republiky, prídu niektorí ministri, bude prítomný prezident Slovenskej republiky, bývalý prezident pán Šuster. No a povedali sme aj to, že samozrejme veľmi radi privítame aj zastúpenie spoločnosti Skyway, ale predsa by to bolo iné, keby pán Junický stál po boku premiéra, prezidentov a on vítal ďalších hostí, lebo to bude summit slovensko-česko-arabský, kde budú samozrejme okrem tých významných hostí, ktorých som spomínal, sa zúčastnia tohto summitu aj predstavitelia významných spoločností, jednak z Českej republiky, zo Slovenskej republiky. Budú tu všetci predstavitelia komôr z arabského sveta, čiže tých štátov, samozrejme aj z komory GCC. Budú tu veľmi významní obchodní partneri z arabských krajín. A pán Junický bude jeden z tých ľudí, ktorý bude vítať tieto delegácie alebo týchto významných hostí spolu s premiérom, s prezidentami a tak ďalej. Nakoľko spoločnosť Skyway sa stala členom, riadnym členom Arabsko-Slovenskej obchodnej, priemyselnej a poľnohospodárskej komory. Pán Junický v priamom zábere podpísal proste prihlášku a stal sa čestným viceprezidentom tejto Arabsko-Slovenskej obchodnej, priemyselnej a poľnohospodárskej komory. Ja som vám pripojil link tuto do chatu. Tam sú všetky videá, aj podpísanie tej prihlášky, tej zmluvy. No samozrejme, po tomto akte, čo bolo prekvapenie pre tých ostatných prítomných, pre Viktora, pre pána Sibiriakova, aj pre Alexa Suchodojeva, ako prítomných na týchto rokovaniach, pán Junický naozaj zo srdca takým krátkým príhovorom poďakoval všetkým klientom, všetkým spolupracovníkom, všetkým aktívnym členom tu na Slovensku, Českej republike, nakoľko veľmi dobre chápe, aké vzťahy boli predtým, ako Československo, keď bolo spolu. Teraz nehovorím o politických vzťahoch, ale o kooperačných vzťahoch. Že naozaj si veľmi váži nás tu na Slovensku, v Českej republike, že robíme naozaj veľa a že napriek tomu, že Slovensko je veľmi malý štát v porovnaní s inými krajinami, ktoré sú súčasťou tohto celosvetového projektu, že dole s klobúkom pred nami,
aké investície dokážeme dať spoločnosti na podporu rozvoja tohto projektu. No samozrejme, všetko, čo som teraz povedal, všetky videá môžete nájsť na tom linku, ktorý som pripojil do chatu, stačí sa odkopírovať. Sú tam viaceré videá, ktoré robil pán Sibiriakov aj cez Periskop. Sú tam, myslím, 4-5 videí, čiže keď budete mať čas, dneska večer po webinári si ich postupne môžete poprezerať. My sa pokúsime aspoň tie najhlavnejšie videá, aby sme tam mali slovenský dubbing, lebo je to rusko, anglicko, slovenské. No, čiže po tomto akte, samozrejme tá atmosféra už bola v kancelárii úplne iná. Tým nechcem povedať, že na začiatku nebola, však my sme niektoré veci samozrejme predjednali. No a dohodli sme sa samozrejme na ďalších investíciách, dohodli sme sa na spolupráci. Slovensko pálenicky vníma ako vedúcu krajinu v európskom kontexte. Vnímajú ako budúce centrum Skyway pre Európu. Dohodli sme niektoré konkrétne kroky, ktoré budeme v blízkej budúcnosti podnikať tým smerom, aby naozaj Slovensko sa stalo centrom pre Skyway pre Európu. No a potom sme aj s pánom Gamalom rozprávali o tom pánovi Juninickému, že v tomto kontexte, aké je významné byť členom komory, v tomto kontexte samozrejme, aké je významné, že zajtra, na zajtrajšom tom rokovaní s arabskými partnermi budeme môcť proste predstaviť spoločnosť Skyway ako jednu z vedúcich spoločností, ktorá je členom Slovensko-Arabskej obchodnej priemyselnej komory. No, potom sme samozrejme navštívili, nakoľko pán Gamal Morsi bol prvýkrát v Minsku, a sme prišli kancelárie konštruktérov, kancelárie inžinierov. Mimochodom, už do dnešného dňa viac ako 180 kvalifikovaných inžinierov, konštruktérov pracuje. Do septembra ten počet má byť okolo 500. 500 vysoko kvalifikovaných inžinierov, konštruktérov bude zamestnaných v spoločnosti Skyway. Samozrejme, krátky obed v jedálni, tam v tom business centre. Sami vidíte na spodnom obrázku, proste, že to bolo naozaj také milé, jednoduché. Sme sa najedli, potom sme pokračovali po obede v rokovaní. Pred 4. hodinou nám zavolali z letiska, že pána Nagyho, ktorý je generálny sekretár tej veľkej komory, tých krajín GCC, nechcú pustiť na územie Bieloruska, nakoľko má diplomatický pás. A proste ľudia, ktorí majú diplomatický pás, musia mať povolenie od ich vlády. Tak si predstavte tú mašinériu okolo toho, kde sama pani generálna raditeľka sa veľmi osobne zaangažovala. Vypísali sa žiadosti na ministerstvo zahraničných vecí, hneď sa to posielalo, vyjednávalo sa. Pán Baburin odišiel na letisko, ono odišlo osobne na letisko s pánom Morsím tiež. No a po takých 2 hodinách sa podarilo pána Nagyho prepašovať z letiska, takže ako všetko bolo v poriadku. Ja som za ten čas ostal v kancelárii pána Junického, sme sa presťahovali do jeho miestnosti, kde sme už tak neformálne aj s pánom Sibiriakovom, s Alexom Suchodojevom jednali už o takých veciach, ktoré momentálne nemôžem zverejniť, ale môžem toľko povedať, že prinesú samozrejme veľkú perspektívu aj pre Slovensko, prinesú perspektívu
aj pre spoločnosť Skyway. Na momente, keď tu bude všetko podpísané, zdokumentované, tak určite proste aj podrobnejšie o týchto veciach povieme. Veľmi dôležitá vec je, čo sme pochopili opäť na tomto stretnutí, že mení sa pohľad na spoločnosť. Už nie je to len taká maličká spoločnosť, ktorá niekde buduje nejaký ekotechnopár, kde skúša, či technológia bude fungovať alebo nebude fungovať. Proste v Rusku, ruská vláda, ruské ministerstvo dopravy tiež naozaj veľmi reálne počíta s týmto projektom na implementáciu, samozrejme po tom certifikačnom procese, kde sa podarilo usmatnúť v kancelárii, som sa videl tieto jedny noviny, to sú oficiálne noviny ministerstva dopravy Ruskej federácie, neviem teraz presne, myslím, z 20. No, z februára 2017, kde celé tie noviny, kde bežne sa píše o viacerých veciach, to je taká štvorstrana, celé noviny píšu o transportnom systéme spoločnosti Skyway. Toto už niečo znamená. Toto je argument aj pre odpornú sféru, že toto ministerstvo dopravy Ruskej federácii sa veľmi vážne zaoberá s touto technológiou a táto technológia v krátkom čase bude implementovaná v celom Rusku. Projekty sú rozpracované. Veľmi zaujímavé, ja som to začal čítať po obede, kde sa hovorí o tom, že napríklad týmto transportným systémom sa prepraví tá kapacita je dvojnásobne vyššia ako teraz tá sibirská magistrála. 200 miliónov tón by sa prepravilo touto technológiou, keby už teraz bola naimplementovaná. Je to veľká výzva a vieme všetci, že proste Ruská federácia je obrovský štát a už keď som sa dostal tým investíciám, samozrejme spomínali sa aj tie investície v Indii. Mimochodom aj z toho je veľmi krásne video na YouTube, kde je veľký záujem o tú technológiu aj z toho dôvodu, že ako sme spomínali, že kde táto technológia bude budovaná, tam sa prinesie elektrina, tam sa prinesie komunikačná možnosť formou transnetu a tak ďalej. A to je jediný maličký štát, kde sa podarilo urobiť dohody skoro o 1 miliárd, v hodnote 1 miliárd dolárov. To je maličký štát, myslím, 2% z rozlohy, alebo 0,2% rozlohy Indie zaberá tento štát, ale je tam 40% množstva nerastných surovín z celej Indie. Čiže veľmi, veľmi významná vec. No a na druhý deň, potom ráno, už keď sme predtým večer privítali arabských hostí, arabských partnerov v hoteli. Samozrejme, trošku večer sme s tými vyšli, to už bez toho nemôže byť. No, na druhý deň sme, bola sobota, samozrejme, že v kanceláriách sa nepracovalo, tak sme išli hneď do ekotechnoparku. Práve tu máte možnosť vidieť na týchto obrázkoch, že ten unibike bol tam namontovaný, funkčný. Naši partneri, no toto bolo z večere. Tu som sa ja trošku otestoval aj s pánom Gamalom. No naši partneri, pán Alla a pán Nagy si sadli a previezli sa. Najprv cúvali dozadu nejaký 1 kilometer. Potom s tým minibajkom sa previezli k nám, boli absolútne nadšení. Absolútne nadšený. To, keď sme sa potom presťahovali do toho ekodomu, proste to, nie že bolo vidieť na nich, oni nevedeli nájsť slova, aby opísali proste, že aké je to prekvapenie pre nich, lebo my sme večer hovorili predtým, že možno, že ten unibike tam nebude, lebo minule, keď sme boli s tou našou slovenskou delegáciou, tak ten unibike bol v závode
No a teraz sa im ho zase podarilo spojazniť. No a práve kvôli ním, kvôli týmto arabským partnerom ho namontovali a oni si osobne mohli aj vyskúšať. Samozrejme, veľmi podstatná vec celého toho jednania bolo, že pán Allah, to je ten chlapík v tej červenej kravate, veľmi, veľmi vzdelaný muž, je generálnym raditeľom, majiteľom rodinnej spoločnosti, ktorá robí aj také prieskumy, ktorá stavia železnice a tak ďalej. No a pán Nagy, ten druhý pán, ja ho niekde nájdem tu, no tuto je, tu sme v závode, tento pán Nagy, to je práve ten človek, ktorý je generálnym sekretárom tej veľkej komory pre šiest arabských krajín GCC. No začali sa priame rokovania s pánom Vinickým, kde pán Allah, ten vysoký sympatický chlapík s červenou kravatou, sa spýtal pána Junického, že prečo toto vlastne robí. Prečo v uvodzovkách proste stratil 40 rokov zo života s takouto technológiou. Na pán Junický, ako jemu je to priznačené, s takým pokojom chladnokrvného džentlmena, proste s takými rozsvietenými očami, s takým výrazom, to bolo vidieť na ňom, sa len spýta, že a prečo nie? Pozrite sa, keď sa moji vnúci, právnúci, opýtajú, že dedo, vedel si, aká je situácia tu u nás, v akom stave si nám zanechal túto planétu a vedel si o tom, že čo bude nasledovať a neurobil si preto nič. A proste samozrejme ten výklad trval aspoň 15 minút, máte to na tom periskope nahraté, tak obidva títo páni z GCC boli veľmi prekvapení odpoveďou. A druhá otázka pána Allu bolo, že kde vidí spoločnosť o 20 rokov. Opäť sa pán Junický zamyslel, podoprel si takto bradu a hovoril, no, vidím túto spoločnosť ako najväčšiu spoločnosť na svete, vidím túto spoločnosť, že bude mať zastúpenie a vybudovaných takýchto ekotechnoparkov budú desiatky po celom svete. A vidím túto spoločnosť, že o 20 rokov bude vlastniť väčšinu dopravných systémov po celom svete. No a takto to pokračovalo. Otázky, odpovede, diskusie. Samozrejme, pán Junický veľa kreslil. On detailne všetko vie nakresliť, popísať, aké možnosti. A jedna príznačná vec bola, že už keď sa skončili tieto diskusie, hovorili, že 15 rokov chodí cez arabský svet. Rôzne rokovania, stretol rôznych ľudí, takého šacha, hen takého a tak ďalej a tak ďalej. Nikdy nikto sa o tieto otázky neopýtal. Prečo to robí? Ako vidí budúcnosť? Čo mieni robiť, ako na burzu a tak ďalej. Nikdy sa o nikto tieto otázky nespýta. Väčšinou padali otázky, koľko je potrebné zainvestovať a kedy na tom budeme mať zisk. A je to príznačné aj z toho hľadiska, potom pán Allah aj pán Nagy vysvetľovali ten prístup, že prečo v arabskom svete podnikajú Američania. Prečo tam podnikajú Francúzi? Prečo tam podnikajú Briti? Prečo podnikajú v arabskom svete Španieli? A Rusi nie. Lebo ruská mentalita a ten vývoj v Rusku predurčil to, že tam nebol problém niečo predať, keď sa niečo vyrobilo. Ohľadne toho trhu, že ten trh bol ohromný. Bola Varšavská zmluva, respektíve RVHP, spolupráca. A oni sa neučili propagovať svoje veci, oni sa neučili marketing.
Aj predtým pán Junický povedal, že Arabi akože majú iný prístup, že sú iní ako Európania. Áno, z pohľadu kultúry sú iní, ale z pohľadu biznisu, keď tam môžu Američania podnikať, keď tam môžu Angličania, keď tam môžu Francúzi, keď tam môžu Španieli, keď tam môžu Taliani, tak asi títo robia niečo ináč ako Rusi. A to bol ten kľúčový moment, keď aj pán Junický nad tým zauvažoval a jednak povedal dve veci. Za prvé, už teraz vidím, že sme chodili za nesprávnymi ľuďmi. Lebo v Bahrajne je tých nie šach, ale ako sa volajú títo stovky, ale to neznamená, že títo vysoko postavení šejkov, áno Vierka, šejkov sú stovky. V Saudskej Arábie sú tisícky šejkov. Tisícky. Ale to neznamená, že majú vplyv na kráľovskú rodinu. Tých šejkov je veľmi veľa. A oni stretávali sa s takým šejkom, hen takým šejkom, čo ja viem, s akým šejkom. Ale to boli nesprávni ľudia, ktorých nezaujímala tá myšlienka, akú povedal pán Junický, že ako si predstavuje spoločnosť o 20 rokov. Že budú vybudované centrá pre Európu, pre arabský svet, pre Áziu, pre Ameriku, pre Kanadu, pre Austráliu. Doteraz tých Arabov to nezaujímalo. Ich zaujímalo, aký konkrétny projekt, koľko to bude stáť a kedy budú z toho zisky. Toto ich zaujímalo. A zase ten druhý moment u tohto pána Alu a pána Nagyho, práve to rozmýšľanie je presne také, aké má pán Junický. Priniesť niečo pre arabský svet, pre budúce generácie. Lebo oni sa pohybujú jednak vo vysokej politike, pohybujú sa jednak vo vysokom biznise. Oni napríklad sa nakontaktovali hneď na banku, ktorá robí investície nad 500 miliónov dolárov. Zo zákona nemôže robiť investíciu pod 500 miliónov. A oni majú priamy vzťah, priamy vplyv. Môžu začať kotúľať tú snehovú guľu a tá sa bude nabalovať. Samozrejme, hneď pán Junický dostal pozvánku, myslím, na 9. marca do Bahrajnu, kde už sa priamo stretne aj s tým bankárom, priamo sa stretne s ľuďmi, ktorí budú projekt financovať. Všetko bude pre Skyway pripravené. Keď nakreslil na tabulu, na flipchart, že ako by si predstavoval spoluprácu s tým arabským svetom, že vybudovať aj tam ekotechnopark, jednu dráhu, druhú, potom aj tú superrýchlu nad 1000 km, aj to zahrnul, postupne dobudovať výrobné závody, celý projekt zhruba 650 miliónov dolárov. Povedali, že OK. Oni presne takto tiež rozmýšľajú. Zanechať niečo pre tú ďalšiu generáciu, lebo oni tiež dobre vedia, že tým spôsobom, ako teraz ten svet spie, veľmi ďaleko sa nedostaneme. Čiže v tomto bola tá prvá zhoda, že tie myšlienky pána Junického, to, čo on sa snažil tých 15 rokov, koľko chodí do Abu Dhabi a do iných miest, v Bahrajne bol, v Saudskej Arábii, v Egypte a v iných štátoch, nikde ho s touto jeho myšlienkou nepodporili. Až teraz sa to stalo práve týmito dvomi pánmi. Oni jednali veľmi rýchlo. Už volali, nakontaktovali sa a tak ďalej. Takže to sú konkrétne veci, ktoré sa udiali. Samozrejme, kým toto všetko prišlo alebo vyšlo von najavo, my sme začali rokovať okolo 11. a rokovanie sa skončilo o 4. o 16. po obede. A stala sa druhá vec, ktorú pán Junický urobil tiež prvýkrát. Nakoľko
On má krásné BMW. Išiel s nami v tom minibuse naspäť do závodu. Nešiel. A BMW išlo prázdno, prázdne pred nami. No a potom sme prišli do toho závodu, kde samozrejme hneď pán Alla, to je taký veľmi jednak sympatický, ale veľmi vzdelaný človek, hneď si vyskúšal tento elektromobilček a hneď hovoril, no, toto implementujeme v nemocniciach, toto implementujeme na letiskách, nakoľko sa len takým joystickom, tuto vidíte, jeho pravú ruku sa ovláda, to je taká veľmi jemná mechanika, je to na elektrinu, je to dvojmiestné, čiže dajú sa prepravovať postihnuté osoby a tak ďalej. Čiže toto bol tiež taký moment absolútne mimo tých veľkých projektov. No a tam sme samozrejme popozerali Unibike, Unibus, teraz už ten 24 miestny Unibus, je tá celá konštrukcia z hliníka je hotová. Budú už robiť tie vonkajšie úpravy. Na druhý taký moment elektrobicykel, ktorý som sa ja vyskúšal, je to aj video, krásne, vyzerá jak zmrzlinár, som trúbil. Toto sú napríklad, pán Alla je vášnivý pretekár a tu v tejto fabrike, ktorú teraz z väčšej časti odkúpila spoločnosť, ako Skyway, vyrobili prvé elektromobily v Rusku. Však viete, to bolo viac menej spolu. No a vyrobili tri kusy. Ja som to už minule, myslím, spomínal. A potom sa ten projekt rozpadol, lebo ten oligarcha, ktorý vtedy bol zvolený za gubernátora, potom nebol zvolený, potom došiel o peniaz a tak ďalej, čiže nemne podporoval ten projekt. Ten projekt skrakoval, ale celý ten technický tím, ten technicko-inžinierský tím prešiel k pánovi Junickému. No títo ľudia v roku 2012 zostrojili aj hybridné pretekárske vozidlo. Na toho pána Allu samozrejme tiež veľmi zaujalo. No a tu samozrejme, tu v závode ukázalo sa to motokoleso, ktoré vyrába ten elektrický prúd. Ukázal sa princíp, ako to funguje. Akurát z toho Unibusu, ktorý bol na výstave, bol zobratý dole tie vnútornosti. To tam všetko skúšali, testovali. No, arabskí kolegovia boli veľmi, veľmi nadšení. A naozaj prislúbili jednu vec, že po návrate na hotel si sadneme, pripravíme komplet návrhy pre spoločnosť Skyway, čo sa aj stalo. A ešte dneska do obeda, predtým ako oni odlietali až po obede, tak si sadli s pánom Baburinom, samozrejme s pánom Vinickým, bol tam aj Alex Sukodojev, aj Sibiriako, dohodli presné kroky, ktoré urobí jedna či druhá strana. Takže bolo to obojstranná veľká spokojnosť, dohodli sa veci a pán Junický, keď odcestuje do Bahrajnu toho 9. marca, tak už tam budú pripravené konkrétne zmluvy na podpis. Jednak financovanie projektov a jednak aj investície do podielov. A tie investície tiež nebudú malé, lebo tam padali slova niekoľko 100 miliónov dolárov, len investície do podielov. A tie investície, tam sa jednalo už ani nie o 100 tisícoch. Takže ja si myslím, že momentálne títo ľudia sú tí praví. Pán Nagy príde sem aj s pánom Allom aj na ten summit, na ktorý aj pán Junický je pozvaný, takže tá spolupráca môže začať. Myslím si, že a keď som dneska ešte zavolal, keď sme prileteli do Viedne,
tak som hneď volal Alexovi, že ako dopadli dnešné rokovania. Alex celý žiaril, hovorí, že super, na všetkom, čo bolo povedané v sobotu, sa dohodli a ide sa budovať veľký komplex v Saudskej Arábii, taký podobný, ako je v Marinej Gorke, Ecotech Technopark, ale už aj so spoločnými výrobnými závodmi. Odsúhlasili financie, odsúhlasili účasti, kto akou účasťou bude prispievať. Takže tieto veci sa urobili. No čo k tomu dodať? To, čo sa začalo kryštalizovať v januári na konferencii, na medzinárodnej konferencii v Tatrách, kde prvýkrát bol prítomný pán Morsi ako generálny sekretár Arabsko-slovenskej priemyselnej obchodnej a poľnohospodárskej komory. Tam sme sa dohodli, že do 3 mesiacov privedieme do Minska správnych ľudí z arabského sveta, takí, ktorí majú rozhodovaciu právomoc, ktorí majú kontakty na financovanie a ktorí vedia urobiť tie potrebné kroky, ktoré Skyway momentálne potrebuje. Lebo spoločnosť má ohromný potenciál, len je to mladá, neskúsená spoločnosť po stránke marketingu, po stránke promotion, ako spropagovať ten projekt. Dokonca pán Nagy, on ako predstaviteľ tej najväčšej arabskej komory, arabsko-priemyselnej komory v krajinách GCC, on navrhuje každý rok 2 ceny pre podnikateľov. Teraz, keď boli v Londýne, tak nám navrhoval cenu pre top podnikateľa pre Ameriku a prislúbil, že navrhne pána Junického ako pre top, neviem presne, ako má názov, aký má názov to ocenenie, že to bude pán Junický, ktorý dostane ocenenie pre ten ostatný, z toho ostatného sveta. Takže záverom, teraz sa zhodnocuje to, čo sa urobilo na Európsko-arabskom samite v novembri v Aténách, kde som ja osobne prvýkrát stretol pána Allu, stretol som finančníkov, stretol som pána Nagyho, kde sme veľa diskutovali, kedy, ako by mali prísť. Viete, že tá návšteva mala byť niekedy posledný týždeň pred Silvestrom v lani. Nevyšlo to, boli tam nejaké trošku také nedorozumenia. No ale hlavné je, že v Tatrách sme potvrdili z obidvoch strán, že to stretnutie je potrebné zorganizovať, ale takým spôsobom, aby nie pán Junický letel zase niekde do Bahrajnu alebo do Saudskej Arábie, ale dostať tých ľudí priamo do Minska, aby videli, aby sa presvedčili. Lebo viete, ja som im ukazoval aj v tých Aténách videa, ukazoval som im prezentáciu. Je lepšie raz byť na tom mieste a vidieť ako 100-krát alebo 1000-krát o tom počuť. To bol náš zámer. Ja si myslím, že ten zámer sa na 100% vydaril. Pomimo toho sme dohodli aj iné obchody ohľadne energetiky a tak ďalej. Takže myslím si, že účel táto návšteva splnila. Už teraz len čakať na to, aby všetko to, čo sa dohodlo, aby to bolo čím skorej na papieri, aby to zo strany Skyway podpísal pán Junický, no a samozrejme zo strany GCC príslušní partneri, ktorí priamo budú jednak financovať, jednak stavať tie projekty. Takže myslím si, že by toto bolo ráno odchod. Konkrétne kroky som hovoril, odsúhlasili sa dneska tie priority, odsúhlasila sa tá spoločná spolupráca, určili sa
tie kroky, ktoré bude treba do toho 9. urobiť, aby sa všetky tie dokumenty pripravili na podpis obi dvoch strán. Zajtra, samozrejme, keď máte otázky, nech sa páči, ešte naposledy sa pýtajte, napíšte mi do chatu. Zajtra prezentácia v Bratislave bude, ja síce budem na letisku vo Viedni, nakoľko príde pán Suchodojev a pán Sibiriakov, ale Zdenko Čech bude robiť prezentáciu. Minulá prezentácia jeho mala dobré ozveny, dobré ohlasy. Nezabudnite, výstava v Brne začína 1.2. Potom konferencia 4. marca. Prihlasujte sa na ekofestival. Ja som bol v hoteli Belarus, už veľmi veľa ľudí objednalo izby. Je to hotel, ktorý je v centre, nebo to je dátum 9.4. nebo 9.5. Čoho? Aký dátum? Ekofestival bude 1. júla. Červenec. 1. júla. Konferencia v Brně bude 4. marca. Výstava začíná 1. marca. Když si mluvil o prezidentovi na summitu, tak počítá s návštěvou slovenského nebo českého prezidenta. Počítáme aj. Dobrý večer, chcem sa spýtať, kedy spoločnosť KMV plánuje vstup na burzu. Pokiaľ všetky plány pôjdu, alebo všetky postupnosti prác a hlavne kapitalizácia majetku spoločnosti pôjde podľa toho optimistického plánu, ktorý je momentálne v hre a podľa ktorého dodnes ideme, tak prechod na IPO, tom na burzu, 15. etapy. A vieme, že 15. etapa má byť uskutočnená, lebo má začiatok 15. etapy, má byť v decembri tomto roku. Dôležitejšie je pre nás to, že 8. marca prechádzame na 9. etapu a včera bolo tiež potvrdené, že je veľký predpoklad, že ešte do ekofestivalu, do toho 1. júla, prejde sa aj na 10. etapu. Všetko samozrejme bude závisieť aj od financií, bude závisieť od toho, ako budú stíhať robiť tie jednotlivé práce. Môžeme vedieť, či sú známe nové diskonty platné, nemôžeme vedieť, lebo ich neviem pre 9. etapu. Budú v 9. etape zmeny percenta provízií pre partnerov, zatiaľ o tom nebola úvaha. Myslím si, že nebudú. V 9. etape pribudnú nové pozície v marketingu. Bude tam jedna pozícia Sky Expert, ktorá bude nad Top Expertom. A bude ďalšia taká exkluzívna pozícia VIP Expert, ktorá myslím si, že nebude nejak zabudovaná do marketingu, ale túto pozíciu alebo ocenenie získajú ľudia, ktorí napríklad investovali výnimočný vysoký obnos alebo priniesli do spoločnosti nejaký exkluzívny projekt a tak ďalej. Takže, alebo VIP investora. Takže v 9. etape zatiaľ ani na porade vedenia sme sa nerozprávali o tom, že by boli zmeny v percentách. To, čo bude zmena, samozrejme, v diskonte. Na začína spoločnosť aj odmeňovať, ako som už spomínal, budú označiky krásne, to som prezentoval už tiež, od pozície líder až po tú najvyššiu pozíciu, ten odznak experta, top experta a Skyway experta má byť zo zlata, takže také exkluzívnejšie. Ešte sú nejaké, uvažujete tzv. Vnitřní burze podílu? Áno, uvažuje sa o tom, všetko závisí, ako sa vyvinie situácia. Zatiaľ je v hre, že sa otvorí vnútorná burza,
nakoľko je predpoklad, že pokiaľ naozaj tieto veci sa naplnia, o ktorých sme rokovali aj s tými tarabskými partnermi, že od tie podiely spoločnosti bude veľký záujem a naozaj reálne sa môže stať, že sa vypredajú pre tých veľkých investorov. A pokiaľ oni budú chcieť získať tie podiely naviac, tak jedine cez vnútornú burzu, cez nás. Uvažuje sa o vnitřní burze. Áno, dobrý večer. Čo všetko bude v Brne? No v Brne prvého aj druhého organizujeme dva workshopy. To znamená, že jeden workshop bude do obeda, druhý workshop po obede, cez obidva dni. Žiaľ, nepodarilo sa nám priviesť tú maketu 1:10, tú funkčnú, čo bola aj na Inotranse, na výstave, nakoľko ju poslali niekde do Afriky, kde tiež sa chystajú nejaké výstavy. Ale objednali sme jednu, aby vyrobili pre nás, ktorá by tu už potom aj zostala. Myslím si, že bude možné ju doviesť na tú medzinárodnú konferenciu ohľadne dopravných systémov, ktorá bude zameraná na železničnú dopravu 14. a 15. marca, keď pán Baburín bude mať prednášku na tejto konferencii. Bude teda konferencia v Bratislave, hotel Hilton. Dovtedy sa pokúsime, aby ten model funkčný tu bol na Slovensku a potom by tu ostala aj pre tie ďalšie konferencie, aj pre naše konferencie, ktoré budeme organizovať. Ešte dôležitý dátum, 10. 11. marec, vidíte, že tých akcií je naozaj veľa. 10. 11. marec, medzinárodná konferencia spoločnosti Skyway Capital v hoteli Dixon v Banskej Bystrici. Apríli sa zúčastníme tiež konferencie, tu bude vedecko-technická konferencia na Slovensku, potom zase v máji bude 10. 11. mája medzinárodná konferencia aj s výstavou Tech Summit. Čiže naozaj je potrebné tento čas využiť na to, aby ste oslovili čím viacej ľudí, lebo určite z týchto eventov, z týchto akcií bude aj mediálna podpora. Takže budeme mať viacej faktov v rukách, spoločnosť sa zviditeľní, takže je tento čas potrebný využiť na to, aby sme čím viac investícií do spoločnosti priniesli a čím viac ľudí bolo zaregistrovaných. Otvorí sa vnútorná burza po skončení 15. etapy. Vnútorná burza sa v každom prípade otvorí predtým, ako spoločnosť pôjde na IPO na burzu. Predtým to má význam otvoriť. Šli pozvánky do Dixonu, aby sme už vedeli propagovať. Neviem, myslím si, že do Dixonu ešte nešli. Posledná pozvánka, ktorá išla, bola do Brna. Nechceli sme aj tam, ale zajtra, maximálne útorok, už pozvánky do Dixonu pôjdu. Banská Bystrica bude 11. 12. marec. Banská Bystrica, 11. 12. marec, správne. Dnes sú už trošku tie termíny kletu, lebo je ich naozaj veľmi veľa. Áno, 11. 12. marec, to je sobota, nedeľa. 11. 12. marec, hotel Dixon, Banská Bystrica. Čiže zhruba toľko to z mojej strany. Ostali ste tu 100 ľudí a naozaj veľmi, veľmi pekne ďakujem, že ste ma doteraz podporovali na týchto webinároch. Uvidím, ako to bude fungovať s tými medzinárodnými webinármi. Pevne verím, že už tam nebudú nejaké technické problémy, že preklady pôjdu. Odskúšame si to na nejaký čas, potom možno po nejakom čase sa vrátime aj týmto technickým webinárom, ale zatiaľ, ako som hovoril, každú stredu o 19. hodine medzinárodný webinár s prekladom. Viete povedať, koľko sa zhruba investovalo v rámci Slovenska do Skyway? Ďakujem. No, v rámci Slovenska sa investuje každý mesiac dosť.
Každý mesiac tie investície sú na pol milión dolárov. Bola aj 700 tisíc, bola aj 400 tisíc. Ale zo všetkých krajín už asi, ja neviem, 5. 6. mesiac na Slovensku sú najvyššie investície. Teraz bude už iba webinár v stredu. Áno, už len v stredu. Patrite, veľké ďakujem. Ďakujem. Odkaz na stredu je na stránkach. Zatiaľ tie linky nefungujú nejak automaticky dopredu. Najprv si oni musia dať do poriadku tie linky, ktoré sú na webinár, lebo tie boli pripravené až do leta. Čiže ono sa to stiahne a od budúceho mesiaca, od marca, by už len mali byť na osobných stránkach len linky na túto stredu. Žiadne iné. Odkaz, link príde. Budeme sa snažiť, aby ho poslali už v útorok. Ale určite vám príde ten link. O ktorej stredu? No zatiaľ to je tak, že o 19. hodine. Ak budú pokračovať v tom, ako aj minulý týždeň, že do 19.30 urobili zvlášť webinár pre ruských klientov, nakoľko sa naraz môže robiť len s piatimi počítačmi, a to by už bol šiesty, tak oni urobili v stredu teraz webinár zvlášť pre ruských klientov a potom urobili pre ostatné jazyky, lebo do 4, do 5 jazykov sa prekladalo. Pokiaľ to pôjde takýmto istým systémom, tak to bude 19.30. Ale v tej pozvánke, ktorú dostanete najneskôr útorok, to bude napísané. Ak môžeš, pošli mi čím skôr prehľad podujatí na marec. Ja som posielal kompletný prehľad na celý pol rok, niekedy v priebehu týždňa. Tam boli všetky konferencie, všetky medzinárodné udalosti. Akurát tam nebol dátum konania sa summitu, nakoľko ešte nemáme ten dátum. Dátum bude treba samozrejme prispôsobiť na to, ako vládni predstavitelia budú môcť sa zúčastniť. Avšak verejné dobre, myslíme prezentácie. Áno, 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 budem robiť, zajtra budem robiť program na celý mesiac, tak budem posielať takisto do firmy a pošlem aj vám. Áno, ten prehľad je, ešte musíme poslať. OK, Jožko, jasné. Dobre, tak vám ďakujem za vašu účasť. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, vidíme sa v Brne.